Toto video z GTA 5. Že my sme čo nestihli to video z Minecraftu, lebo už bolo neskoro, my sme sa boli ešte na prehľade kúpať, takže nevadí, dneska urobíme to video z Minecraftu. A viete, čo to bude za video? Séria. A čaute ľudia, tu som ja, takto vyzerá ten interiér. To je presne tak. Vzadu to vyzerá tak. Tam je motor vzadu. Ty si stal teraz ty synkom. Ja idem pozadu ako pán. Otočka. Dobrú otočku som nahodil. Aj no, nie. Akurát teraz sme to auto boli opravili, lebo sme ho totálne zničili. Hej. Teda vlastne kde som. Ja idem dole. Bolo tam aj mesto. Máš šťastie, že si mi Ľudia videli, že to skoro mi oškrel auto. Hej. Inak by som na ňo zavolal políciu. Toto je totálna raketa! Ty bezmoze! Moje nové auto! To mi zaplatíš za jazdu. A to mi urobili ľudia. Teraz zase musím míňať peniaze. Hej. What the fuck? No vidím, no. Ale to nikoho nezaujíma, idem na ňu zavolať políciu. No, ľudia. Voláme. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location. Dobre. Tu si. Sorry ľudia. Tu si zatiaľ postanem. A už jede. To je tak, to si ti zavolal. Pôjde za ňou. Máme. Idem tiež na červený. To som nechcel. Au. To ma teraz nezaujíma, že ho mám rozbité. Že to bolo. Hej. Ja idem rýchlo ujsť. Ty mi nezavadzaj. Uhni. A. Jedu. Čau. Ahoj. Normálne drifty tu. Ahoj. Čau. Nech sa páči. Čau. Dobre bomby idem. Oj. Čo si myslíte, policajti, že ho chytia? Vy ma chytíte, však ja mám najrychlejšie auto Ferrari. Hej. Uhni mi z cesty. Nedá sa čúvať. Strieľať. Dej. Tuto dole.
ako doplava, lebo tam je dobrá sklíša. Ja som sa tam schovávam. Tuto odboč doplava. Dozadu. Musíme rýchlo prejsť. Oni tuto trošku brzdí. Tuto pod tým mostom je dobrá sklíša. Vidíš? Ale nepadnem do vody. Môže byť takto. No nikdy nie. Že ja vystúpim na to. Bo sa musím trošku vykúpať. Ne, Plút! choď hore. Ľudia, vidíte? Chod tam, nie tam, ale na druhú, dozadu. Čo tam plávaš? Dozadu choď. Neboj, idem sem. Dobre. A to čo bolo? Ty vole. Ja neviem. Dobrý parkourista. To som ani to si nemôžem zaplávať ani. Ty vole. Že Kubo. Hej. Nemám aj Raferári. Zdrhám. Možno zase Mne sa to stalo, to, že ma to tak ťahalo, keď išli po mne policajti, to som nenatáčal. mimo kamery. Hej. Teda mimo záberu. Alebo kamery, to je jedno. To isté. Teraz je! Pekne cúvať. Sa tu otočíš, Motočku a jedu. sa Cez vodu. oplaviť. Ide sa oplaviť, že? Wow! To mi ako zobralo. Motor? Ľudia, vidíte ten motor? What the? What the hell? Ja si ja chcem zobrať naspäť. No tak to nie. Ja idem do vodičky. Tak ja si idem opraviť nové auto. Opa, tak to si ho ešte dorúbam. To čo je? Teraz môžem vyzerať ako najväčší bezmozek v GTA. Hej. Dvere sa mi otvárajú. Mapa. Viem. Hej. Tom. Je tu. Že otvor mi. Veď je otvorené. Hej. Tak však sa neboj, pozri sa, tam to je. Yeah. Ty to môže opaliť. To urobím. A to je auto. Oh shit, to môžem kakať. To idem kakať jedine. Musím ísť totálne skúsiť. Teraz som ako formula, nie? Hej. Ako formulka. Ujni. To mi zavádzate, že? Všetci mi zavádzajú. Ó. Čo mi zavádzate? A ty obrúdnik. Ja
Čaute, nebojte sa, som dobrý formulár. Aj keď naráža. Nemusí sa niekto pýtať, to som to aj zajazdca umí. Nemám mi stať v ceste, že? Tak to dostal. Idem pri toho Peťana. Kamióny ohnite. Ty ideš z druhej strany. Tak. Jedu. Chcem bojovať proti gangstrom. To sa nedá prehádzať. Au, čo mi zavadzáš? Ja si idem iba v kúde upraviť auto, uhni. Uhni aj ty, klope. A jedu. Musí si ho dobre rozhodnúť. Pozri, aký som dorúbaný. Prečo? Groty turizmu. Toto je auto, ne? Ja, že nemá. Pega startuje. Pega startuje. No nie, ideš tam dole, nie? Áno, idem. Pozri. Ľudia, čo šibe? Komu? Jebe. Hore ruky, ja mám brukovku, ale ja sa vybavím viacej. Ja si zoberiem ako Biance. Ako sa robí kotrnávač? Neviem. A takto. Ako? Pozeraj, týmto. Ako skáče. Vidíš, ako skáče? Takže ja si oddialím kameru a pozri, ako to vyzerá. Počkaj, ľudia Aj niečo... dozadu. Dopredu nie. Počkaj. Že mieríš iba. Aj dozadu. A po kameňu. No nie, idem skočiť do vody. Tade to. Počkaj, je tu niekde nejaké druhé auto? Ja pôjdem pre tam auto. Dobre, potom sa nám stratí. Lebo natočíme aj Spidey, potom čo? A potom Minecraft. Lebo Dneska... ja to neviem ukradnúť. Že toto je prvýkrát, čo dajú toto nám. Prvý. A toto je aj prvýkrát, čo to radím. Takže... Ono tam skokal. A ja chcem, ale ne... Tu je. Ešte... Jedu. 360. A na Ferrari tu není. A pôjdeme po nové.
Proste si niečo nájdeme. Vieš prečo? Lebo si zobrali na auto. A nemňa zbytočne nabojí. Ľudia? Ja spálim motovku a pôjdem do toho ohňa. A rýchlo to aj hodím do vody. Ne! Dám! Ľudia, to som nevedel, že sa stane. Do toho snajperku, aby to už vybuchlo. Tak. Ale to nevadí. Ľudia, lebo ja si odplávam tvoj bajk. Ja. Just what I need, only. Ja už za chvíľu budeme končiť, dobre? Keď doplávaš. Ja ujdem po celý tom a končíme. Ja videli ste to déjà vu. Toto som dám. Ale ja to vypím, hej? Hej. To biele s tým čiernym. Byl bajkcikel posledný. You know she's just my baby mama. Opa. Come on, baby. Ja tým skáčem. Ja vyskúšať skákať. Ha. Ja ťa iba dám na miesto. Asi Franku musí zacvičiť. Ľudia. Franklin musí aj cvičiť, veď. Ľudia, vidíte tie životy? Dobre, Kubo, už to bude koniec. Iba máte asi ešte chvíľku pôjdem a potom to tam máte robiť nakoniec. Že takto pôjde a on ľapa. Ľudia, ja pôjdem takto. Jedu. Ty vole, to som... Dobre, už stačí, Kubo. Ja ťa dám iba na mono. No. Ja ho dám na mono.
skúsim grind na bicykli. A ja musím ísť z druhej strany. Oh no. Skáču. To nejde tam vyskočiť. Ďalej ja poviem všetko, ja sa otočím a idem to skúsiť ešte raz. Ale potom, keď to už urobíš, to končíme, hej? Ja to urobím, končíme. Dobre. Postačí, Kubo. Ja ešte niečo urobím. Kocúri. Počkajte. Ja tu niečo budem robiť. A tu je skákanie po autách. Pozrite sa, koho mám. Mám kocúrika. Ja iba skočím. Ja tu iba niekoho zlázim, skúsim na to Už stačí, vy. Už stačí, hej? a nakoniec na dole skočím šípku. Ja chcem bicykel. Dobre, idem ti zobrať. Dobre, tak toto bude koniec už. Ľudia, toto je koniec tohto videa, no tak čau. Čau. Čau.